Výsledok Juraja Krivianského z Cedric Croft 9 trestných bodov v čase 72,02. Po skončení tejto súťaže budeme ako prvé dekorovať otvorenú súťaž, to znamená dnešné tretie kolo Talentúr, následne po dekorácii otvorenej súťaže bude nasledovať dekorácia celej Talentúr, to znamená výsledok z 3 kôl a až potom tretia dekorácia bude tá najočakávanejšia a to je deti jednotlivci, majstrovská súťaž v kategórii deti jednotlivci bude vyhodnotená v tretej dekorácii.